chcete, tak môžete so mnou hrať. Ja by som dosť bol rád, lebo chcem veľa brawlerov pušnúť. No, tak to by som bol dosť rád, hlavne keď máte veľa trofís. Tak to by bolo tiež dobré, môžete si dať aj do môjho klubu, sa volám Black Spiders. Máme dosť veľa, máme aj cez, no proste veľa máme. Tu typek už dosť, ja som nehral, že chvíľu, a už má 60 000, čiže tu máme dobrý klub, na tom sme dobre. No akože takto som chcel, nemôžete mi pomôcť pušnúť bulu, ale píšte do komu vaše ID, alebo ja, no moje ID je takéto, môžete si pozrieť, potom sa môžeme dať samozrejme za frenda, čo iné by sme spravili. A aby som bol za to rád, kebyže mi pomôžete pušnúť, lebo toto som chcel pušnúť, dajme tomu, Dynamite, chcem mastery hlavne a potom chcem ešte Gro mi chýba málo v mastery a to asi tiež mastery by som najviac chcel pušnúť, a to je ešte Mortisa na tier max, to by bol to najlepšie. Ináč strieborný skin mám aj na Otisa. No tak čau, toto ja si prednespe. Však všetko. Ešte dám z inej hry Kingshot, to si tiež môžete stiahnuť a môžeme ísť do tej istej aliancii. Tak pokiaľ chcete so mnou hrať a pušovať, tak píšte dokom vaše ID, alebo veď si videli ešte raz vám ho ukážem. Čau.